Ahojte rybári, teraz sa nachádzame na mieste číslo 9. Miesto číslo 9 je tiež krásne, pekne spevnený breh, veľký priestor, veľmi dobré je chytať popri brehu, vlastne na pravej strane miesta, tam sa ťahá poloostrov medzi rybníkom číslo 1 a 2, alebo medzi časťami jazera 1 a 2. Veľmi dobré je chytať aj pri hraničnej bojke, tam sa tiež tie ryby nachádzajú, mám s tým aj osobné skúsenosti, na jeseň som tam krásne zachytal. Na tomto mieste sa nachádza aj chatka, ktorá je označovaná ako VIP chatka. Chatka je s krásnym posedením vonku, ešte aj s takou veľkým stolom a lavičkami, že dá sa tam fakt krásne posedieť, pritom sa pozerať na vodu a oddychovať. A o chatke si povieme ešte pár slov vo vnútri. Takže táto chatka je na komplet vybavená, sú tu dve miestnosti, jedna miestnosť je vlastne zvlášť, tam je manželská posteľ a televízor. Pred tou miestnosťou je ako keby taká chodbička, z ktorej sa vchádza potom do takej hlavnej miestnosti, kde sú na boku ďalšie dve postele, ktoré sa dajú ešte roztiahnuť. Čiže sa tu vyspí 6 ľudí, na tejto chatke je aj bécko, takisto aj sprcha, dá sa osprchovať a v tejto hlavnej miestnosti je takisto ďalší televízor, jedálensky stôl, kde sa môžete stravovať a podobne, posedieť, karty zahrať. Za mojím chrbtom kuchynská linka, komplet vybavená, takisto je tu aj voda, takže sem si ju netreba nosiť ako do niektorých iných chatiek, čiže táto chatka je na komplet vybavená úplnému luxusu a je to tu paráda, dajú sa tu krásne ryby pochytať, krásne si oddychnúť na takejto chatke, užiť si ten víkend alebo aj týždeň a radi vás uvidíme aj na tomto mieste.